Dobrý deň. Vítam vás pri predstavení stropného ventilátora Westinghouse Comet. Vrátane ukážky montáže rádiového ďalkového ovládania. Súčasťou balenia je ventilátor, vrátane predĺžovacej tyče, lopatky, držiaky lopatiek, montážna pätica, inštalačné skrutky a návod na obsluhu. Lopatky sú dvojfarebné. Jedna strana lopatiek je biela a druhá strana lopatiek je vo farbe svetlý javor. Namontujte montážnu pätku na príslušné miesto. Zapojte hnedý fázový vodič na svorku L, nulový modrý vodič na svorku N a zeleno-žltý vodič ako uzemnenie. Tu je náhľad na správne zapojenie montážnej pätky. Zostavený ventilátor zavesíte na montážnu pätku. Prijímač ďalkového ovládania umiestnite do montážnej pätky a prepojte ho s ventilátorom. Potom krytkou zakryjete montážnu pätku. Pred prvým použitím ďalkového ovládania je nutné spustiť svetlo aj ventilátor ťahovým spínačom. V tomto prípade je nastavená letná prevádzka ventilátora. Stropný ventilátor Comet má 3 rýchlosti pre letnú aj zimnú prevádzku a ovládanie osvetlenia s možnosťou zapnutia a vypnutia svetla. Pri zimnom chode ventilátor nasáva vzduch zo spodnej časti miestnosti a rozháňa vzduch do priestoru. Ako zdroj svetla tu slúži žiarovka typu E14 2x40 W. Žiarovky nie sú súčasť balenia.